Mali ľudia v stredoveku. Vianočný stromček. Vianočný stromček stelesňuje hlboký kresťanský paradox. Zrodil sa v pohanskej tradícii, no kresťanstvo ho pretvorilo na symbol viery a večného života. Ústrednú úlohu v jeho dejinách zohráva legenda o svetom Bonifácovi, anglosaskom misionárovi z 8. storočia. Podľa príbehu Bonifác v Nemecku vyrúbal posvätný dub zasvetený pohanskému bohu Thorovi, aby demonstroval nadradenosť kresťanstva. Na jeho mieste vraj vyrástla mladá jedľa, ktorá symbolizuje Krista. V Alsasku sa najstaršia zdokumentovaná zmienka o ozdobenej jedli datuje do roku 1521, hoci podobné praktiky pravdepodobne existovali aj skôr. Kostoly a domy sa bežne zdobili vetvami, ktoré ostávajú zelené aj v zime ako cesmína alebo brečtan. V 14. storočí sa v divadelných predstaveniach na Štedrý večer používali rajské stromy ozdobené jablkami a eucharistickými oblátkami, pričom predstavovali strom poznania. Podľa mnohých historikov práve tento zvyk tvorí jeden z priamych predchodcov neskoršieho vianočného stromčeka. Jeho stále zelená farba ohlasuje víťazstvo života nad smrťou, svetla nad tmou a Krista nad hriechom. Náboženský význam stromov aj ich uctievanie bolo však vecou pohanstva a i posolstvo vždy zelenej večnej rastliny života, šťastia či priateľstva mohlo byť rovnaké. Až na toho Krista. Napokon vencami a vetvami zdobili budovy už Rímania pri príležitosti oslav Saturnálii na počesť boha Saturna. Domáci vianočný stromček, ako ho poznáme, sa však viaže až na ranný novovek a začal sa prvýkrát objavovať v nemeckom prostredí.